No takže čaute pri novom videu. Dneska si ukážeme, ako sme dokončili našu garáž. Tu sú zatravňováky, áno. Toto je zatravňovák. Toto, aj toto. No a tu už budeme parkovať auta. Tu ešte jeden vozík, bicykle. No a tu sme robili tú novú podlahu. No a ešte len treba už len dokončiť tamto na vodu a bude to. Hej, či vám ukážem štvorkolku, keď chcete. Mám štvorkolku. Tu sa pridáva plyn. Tu je tlakometer. 50 otáčky, 80 rýchlosť, nádrž, kľúčik, že by som videl, čo mám zaradené. Baterka, štarter, sytič a tu zaradzujem. Dovidenia, čaute.